schody, všade sa neschody. Celkom bežná realita na Slovensku. 62 a ešte ďalších nejakých 15, keby sme sa chceli dostať úplne hore. Dnešnou témou sú záhrady na terasách. Padlo rozhodnutie, že toto bude relaxačná etáž, bazénik, taká tá hojdačka, taký relax. Má to logiku, treba aj také miesto aj v záhrade. Nová záhrada v nedeľu o 15.40 na Jojke.